What's up, boys a girls, a vítajte pri dneska trošku vážnejšom videu, ktoré by ti mohlo pomôcť trošku otvoriť oči a obzor ohľadom toho, čo sa teraz deje vo Fortnite a momentálny spam a všetko, čo sa okolo toho deje, pretože mám pocit, že strašne veľa ľudí nemá proste prehľad, že čo Fortnite vymyslel a akým spôsobom to ovlivňuje aj teba. Čiže v novom Fortnite update, čož bolo hlavne pre kompetitívne platby a support creator update, tak bola hlavná časť, kde pridali vlastne update, čo sa týka support creator skemu. No a vysvetlenie je jednoduché. Fortnite sa snaží, vieš, zabrániť ľuďom, vieš, veľkým YouTube channelom a podobne, alebo ľuďom, ktorí vytvárajú mapu, aby si boostili support creator alebo čísla tým, že hovoria ľuďom, aby si ich dali do shopu s tým, že za to niečo dostanú. Hej. Určite si sa s tým už stretol, či už na mojich súťažiach a podobne ďalších vecí, pretože proste podobné súťaže o SAS robí strašne veľa ľudí, alebo respektíve robilo. A prečo práve by ťa to malo zaujímať? A prečo práve to actually nie je bad vec? V prvom rade strašne veľa ľudí, rozumieš ma, nadáva na to, že strašne veľa ľudí ti povie, že ti dá free V-Bucksy, hej, alebo podobne outfity do hry a podobne, keď budeš používať ich support creator. Ale celé to je o tom vlastne, ako sú ich súťaže postavené. To znamená na CZSK, nech ukážeš prstom na hocikoho, povedz, teraz v hlave si actually predstav hocikoho meno, a na 90% proste robil súťaž, ktorá bola hlavne pre jeho support creator, hej. To znamená, či už Deoman, ktorý mal proste v podmienkách svoj sác, hej. Či už sme tu mali, rozumieš ma, Bubu, ktorý proste robil súťaž o počítač, rozumieš ma, a plno ďalších vecí. Alkan, ktorý robil súťaž o 10 000, vieš, s tým, že pre ľudí, čo používajú jeho support creator. Ono, ty si teraz povieš, že čo, teraz mami, vieš, reportovať každého jedného človeka, vieš, ktorý urobil nejakú takúto súťaž, alebo podobne, pretože chápeš, iba za to, že človek povie, hej, vis, táto veta. A kto první bude používať môj kód, tak ho vezmem do hry a zasoutěží si o môj počítač. Áno, slyšeli ste správne, jaký iný youtuber vám kdykoliv, nebo... Nikto nedal nikomu počítač, že? Ja budu prv... No ale o čo ide je to, že strašne ľudí si myslí, že títo ľudia, rovnako ako ja, si proste boostia SAC čísla a podobne tým, že chcú odmeňovať hlavne ľudí, ktorých majú v SAC. Ale povedzme pravdu, 99% súťaží, či už Dodová o 10 000, že si s ním zahráš, či už Bubová o počítač, či už moje giftovanie, všetko sa to platí iba z jednej veci. Hej. A teraz otázka na teba, z čoho sa to platí? A to je zo SAC. A práve preto mne sa x-krát stávalo, keď ja som giftoval, že na mňa ľudia boli naštvaní, že som giftol niečo niekomu, kto tam ani môj SAC nemal, a že je pre nich demotivujúce, že plno ľudí, vieš, proste používa SAC, má tam šope a aj tak odmenuješ hocikoho, pretože povedzme si pravdu, ty si ten, ktorý toho človeka podporuje, tak prečo by niekto, kto podporuje niekoho úplne iného, mal od teba dostať veci? A to je úplne rovnaký princíp. Fortnite chce zabrániť úplne, aby proste hociakým spôsobom si dával svojim proste ľuďom, čo ťa sledujú, hociakú vec. To znamená, teraz už je zákaz proste dávať hocičo, to znamená zákaz dávať outfity, V-Bucksy a hocičo podobné. Lenže čo je podľa mňa najhoršie na tom, je to, že ľuďom sa bude rušiť SAC aj za veci, ktoré urobili kedysi. To znamená, strašne veľa kreatorov, ktorých poznáš, či už Alkan, či už Buba a podobne, si aj ja som si musel premazať staré videá, pretože ty za nich môžeš byť reportovaný. A ako dobre poznám CZSK scénu, tak teraz to bude len o ukazovaní prstom, vieš, a reportovaní jedného medzi druhým, aby sme si navzájom porušili SAC. Ale ja osobne nechápem jednu vec, ktorú by som potreboval od vás vysvetliť, lebo vy ste pravdepodobne inteligentnejší než ja. Čiže povedzte mi jednu vec. Sú ľudia, ktorí odmenujú ľudí, ktorí ich podporujú, hej, či Buba, Alkan, ja, Dodo, sú o toľko horší ako ľudia, ktorí pomaly ten Fortnite nehrajú a ten support creator majú. Je strašne ľudí, ktorí majú svoj support creator, kreatory, rozumieš ma, menší, ktorí tie čísla nemajú, a myslia si, že je to kvôli veľkým ľuďom, ako je práve Buba, Alkan, Dodo, no, ja neviem, či sa viem považovať medzi veľkého, ale rozumieš ma, že práve kvôli ním im ten SAC klesá. Ale povedzme si pravdu, je to kvôli týmto ľuďom,
alebo kvôli ľuďom, ktorí majú svoj support creator a Fortnite nevideli pomaly ani z diaľky. Keď hráš Fortnite dlhšiu dobu, neviem práve ako dlho Fortnite hráš, tak si určite všimol, že za každým, keď príde nová season, tak počuješ o kreatoroch, o ktorých si nevedel ani pomaly, že Fortnite hrajú, hej. Mám tu pre teba pripravený jeden príklad, tým nechcem na toho človeka hejtiť, vieš, alebo nechcem, aby vy ste ho hejtili, alebo podobne, ale ja toto použijem čisto len ako príklad toho, čo ja si myslím, že proste je veľmi weird, hej. Čo sa týka Fifka, tak Fifko napríklad každú season, čo vyjde, tak dá videjko, ktoré je postavené na tento princíp, hej. Profesionálny hráč Fortnite a je na čase konečne ukázať skill. Chlapci, je tu sezóna 3. Máme tu, chlapci, úvodnú senku do sezóny 3, tam sám debilko na lodičke. Vylie zražalok, pane Bože. Vieš, Fifko ako taký je hráč myslím, že už to hrá od nejakej 4. 5. sezóny. Je sezóna 3, chlapci, daj. Je to tu, vydajte. Už dobre točím. Profesionálny váš. Rovno povie kúpiť Battle Pass. Dúfam, že kúpujete aj vy s koníkom Fifko. Vám to prináša šťastie. No a tu je to práve, vieš. Ono... vec, ktorú o Fifkovi nevieš, alebo neviem, či si niekedy zisťoval, je to, že on dokopy za celý čas, čo Fortnite hrá, tak keď si niekedy pozeral jeho profil a pozeral si meno, ktoré tam má, tak sa dajú jeho staty actually dohľadať. A toto je Fifkov účet. Teda... koľko Fifko odohral hier, akú season a ako často Fortnite hráva. Túto season 13 odohral dokopy 8 zápasov, minulú season 12 odohral 19 zápasov, season 11 má 13 zápasov, season 10 má 10 zápasov, hej, tu 5 zápasov, season 9 ho asi moc nebavila, predpokladám, season 8 ho bavila asi až príliš, pretože tam je 25 zápasov, hej, a väčšinou to je na tento štýl, to znamená, že pomaly vo Fortnite odohrá 5 zápasov, čiže povedzme si, každý človek, či už by chcel alebo nie, tak proste odohrá viac zápasov. Čiže tam je jasné, že tá hra ho legit nebaví, pretože povedzme si pravdu, keď ťa hra baví, tak si na nej schopný odohrať viac ako 8 zápasov, hej. Takže ako to nemá byť hejt voči jeho osobe, ale skôr ukážka toho, že nechápem, prečo sa Fortnite nepostaví voči ľuďom, ktorí majú support creatory a tú hru pomaly nehrajú. Fifko je ešte dobrý príklad, pretože on sa aspoň snaží tú hru hrať a natáča videá, vieš, ako jak vyhrá z helikoptera alebo niečo, aj keď je to len malé percento toho, čo celkovo hrá. Tak stále je to lepšie ako ľudia, ktorí promujú SAC a pomaly tú hru nehrajú. Napríklad Viktorka má SAC, hej, promuje ho a pri tom som ani nevedel popravde, že hrá Fortnite. A plno takýchto ďalších ľudí. A podľa mňa by sa Fortnite práve mal zamerať na tieto osoby, miesto toho, aby, vieš, kreatorov, ktorí sa snažia odmeniť svojich ľudí, trestal, vieš, zmazaním SAC, nevyplácaním toho SAC a podobne. Plno kreatorov mi písalo, či už Buba, či už Necros a podobne, že oni ešte svoje výplaty ani zo SAC nedostali za tieto mesiace. Takže ako, povedzme si pravdu, to už je extrém. Najzaujímavejšia vec, ktorú si musíš uvedomiť a čo by podľa mňa mohlo zaujímať aj teba, je pomer, ktorý my dostávame ako kreatóri oproti Fortniteu. Dám ti otázku. Je podľa teba 1000 eur veľa? Čo je 25 000 korun. Kebyže ti dám na stôl 1000 eur, bolo by to pre teba veľa? 95% ľudí by odpovedalo, že áno, pretože povedzme si pravdu, to je šialená suma. A čo keď ti poviem, že za každých 1000 eur, čo dostane niekto zo svojho support creatoru, hej, z kreatoru, tak Fortnite má 95 000, pretože pomer zmluvy Fortnite kreator je 5% pre kreatora, 95% Fortnite. To znamená, keď niekto niečo nakupuje, tak 95% celého zisku ide Fortniteu, čo je samozrejme stále dobre, hej, povedzme si pravdu, môžeme byť radi, že nás vôbec nejak Epic, rozumieš, ma obdarováva, ale podľa mňa sa ten support creator zneužíva úplne iným spôsobom, než na ktorý sa Fortnite zameral. Vezmi si toľko ľuďom, čo ja nebudem môcť dať gift, rozumieš ma, len preto, pretože by som mal mať zrušený SAC. Vezmi si, ako chápem, že sú ľudia, vieš, ktorí napríklad sľubujú výbak z kartičky, ktoré ti nedajú za dohranie mapy, vieš, a podobne, ale tak to je, myslím si, že úplne iná liga, ako, rozumieš, má turné, ktoré robia chalani, či už Bubal počítač, tak podobne. Vezmi si, ja napríklad, čo sa týka giftovania, toľko ľudí ti povie, že nič nedostalo, ale kebyže napíšem Epiku, rozumieš ma, nech by zmazali, rozumieš ma, každému gift, tak až tedy by si videl práve vyskakovať ľudí, koľko čoho dostali. Pretože málo kto ti poďakuje a práve
práve to je to. Vieš, ja som sa vždycky snažil giftovať všetkým, či už môj sac používajú alebo nie, a nikdy som to nekontroloval. Tí ľudia, ktorí odo mňa dostali gift, taký povedia, že nikdy som ich neprosil o fotku zo sac, že väčšinou som bol len rád, keď proste rozumieš, ma postli na Instagram, že sac halien, vieš, takže mi to príde funny, hej. Takže ja by som strašne chcel vedieť tvoj názor. Žijeme práve teraz v dobe, kde sa bude každý kreator reportovať za staré videá, vieš, je toto práve smer, ktorým sa Fortnite chce vydať. Napíš mi ty svoj na to názor, pretože si myslím, že na tvojom názore záleží, takže budem rád, keď sa k tomu vyjadríš. A toto bolo síce trošku deep videjko, ale myslím si, že sme prebrali veľa podľa mňa užitočných vecí, takže som rád, že si ho dopozeral do konca. V prípade, že sa ti videjko páčilo, budem neskutočne rád, že zanecháš like a odber a uvidíme sa určite aj pri ďalšom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa.